Študenti Strednej odbornej školy obchodu a služieb v Komárne opäť bodovali so svojimi pedagógmi na medzinárodnom veľtrhu gastronómie Danubius Gastro Cup 2019. Súťažilo sa zvlášť vo varení a pečení. Tamara už je naučená, ona je už víťaz viacročný a chlapci boli prvýkrát. My oslovíme žiakov, poprosíme ich, naučia sa strašne veľa, vlastne z tých chýb sa učíme. A my stále veríme, že niečo vyhráme, a keď nie, sú to stále len skúsenosti. Boli tam žiaci z Ukrajiny, potom tuším Kyrgyzstan a Maďarsko. Zároveň boli tri súťaže. Jedna súťaž bola príprava bratislavských rohlíkov makových a orechových. Druhá súťaž bola príprava najlepších jadrovinových špecialít a tretia súťaž bola umelecké dielo. 4 hodiny mali na výrobu bratislavských rožkov a maškrty z jadrovín dvaja študenti končiaceho ročníka. 2 týždne trénovali v komárňanskej pekárni F&K držiteľa zlatého ocenenia práve za najlepší bratislavský rožok a naučili sa množstvo fortieľov. Napríklad plnka a cesto musia mať presne 30 gramov a takto po upečení musí mať 55-56 gramov. Áno, to bolo zaujímavé, ale veľmi sme museli dohliadnúť na hygienu a naraz sme nedokázali riešiť všetky veci. Keď človek musí aj rozprávať, na to cesto potom menej dohliada. Bola to dobrá skúsenosť, pretože sme si to vyskúšali a vyhrali sme. Všetko treba vyskúšať. Úprimne povediac, najprv som uvažoval, že pôjdem len za kuchára, ale potom ma oslovil odbor cukrár-kuchár, tak som si pomyslel, že dve remeslá sú predsa len dve remeslá a toto z toho vzniklo. Vďaka suverénnemu postupu cez semifinále sa do top 6 súťažiacich vo varení naživo dostali Tamara Zakál a jej pomocnička Bianka Mišovičová. Vylosovali si kuracie prsia, čo im mierne skrížilo plány. Slyšili sme recepty s kačacími prsami, čo som si chcela vyťahnuť, ale aj toto bolo dobré. Mali sme na to 30 minút, aby sme vymysleli recept, pozbierali suroviny a do 2 hodín jedlo aj pripravili. Dlho nacvičujeme, doťahujeme rôzne techniky, rôzne chute, až keď máme to posledné, to s čím naozaj veríme, že vyhráme, tak potom sa to nacvičuje niekoľkokrát za deň. Kuracie prsia sous vide, teda varené vo váku, zemiakové krokety s orechmi, mangové a cviklové pyré ocenila porota v striebornom pásme ako mimoriadne chutné. Varilo sa naživo aj v odbore kuchár senior. Majsterka odborného výcviku Ivana Havelová tak nielen pripravovala svoje žiačky, ale sama si vyskúšala, čo je to variť pod dohľadom kamier a poroty zloženej zo známych profesionálov. Mohli sa zúčastniť hociakí kuchári, šéf kuchári, tak ja som sa nahlásila a tie som si vyskúšala na vlastnej koži a získal som pekné miesto. V striebornom pásme Ivanka Havelová, absolútna víťazka. Víťazstvo v striebornom pásme a ocenenie top kuchár získala na základe štandardného medzinárodného hodnotenia, ktoré zahŕňa prípravu od kalkulácie po prezentáciu jedla. Základná surovina bola makrela čerstvá. A bolo to veľmi zaujímavé. Museli sme ju aj vypýtvať, potom vyfiletovať a potom ja som si vlastne zvolila bylinky, a batátové pyré, bylinkové pesto, pečený batát s tymiánom. Je to už moja druhá súťaž. Je tam ten stres, ale ten zdravý stres. Aj ten strach tam je, že aké chyby spravím, ale vychádzam stále z toho, že učíme sa z chýb, kritiku potrebuje každý. Najkrajšia cena bola to, že tie skúsenosti dám vlastne mojim žiakom. Ivanka Blažová, ešte raz veľký potlesk pre víťazku, absolútnu víťazku.